Ďakujem, už som bol aj veru hladný. No, odo mňa potom môžeš zavolať otcinovi. A čo Lišák a ostatní? Určite ma budú hľadať. Povedali sme predsa pánovi Peškovi, že keď prídu na stanicu, tak ich pošle ku mne. Pozor! Ale dobrý deň, pani Mráčková. Dobrý deň. Dobrý deň, pán policajt. A ty si predsa malý Marcínek. Ty čo tu robíš? Stratil som sa. Dnes, keď máte na chalupe takú slávnosť, akurát tam idem. Vy idete na Lišákovú svadbu? Hej, a hovorím si, koho si to tá Katka berie s takým čudným menom? Môjho strýka. Mohli by ste ma prosím zobrať so sebou? Jasné, naskoč. A ešte raz ďakujem ti, Takvetka, za všetko. Nemáš za čo, Miško. Dovidenia. Maj sa pekne. Majte sa pekne, pani Mráčková. Dovidenia. Dovidenia.